Priatelia, takýto výhľad ako v kúpeloch Štos vám ponúka tento dvojizbový byt na Ťahanovciach. Sme na Viedenskej ulici, táto dvojka má 50 m štvorcových, vrátane pivnice. Máme tu loďiu, máme tu murované jadro, plávajúce podlahy, plastové okná a novšiu kuchyňskú linku. Poďte sa pozrieť, je to veľmi zaujímavá ponuka. Som Peter Labutka z Košickej vrátnej spoločnosti. Tak, ak som pred chvíľou hovoril, že z bloku alebo okna nášho bytu, ktorý ponúkame, máme výhľad ako v kúpeloch Štos, tak tu na konci bloku sa nachádza nádherná skalka, za ktorú by sa nemusela hanbiť ani botanická záhrada. Krásne ihrisko, ja by som vôbec na mieste ľudí, ktorí hľadajú svoje bývanie, neobchádzal ani sídlisko Ťahanovce. Je to veľmi zaujímavá časť mesta a nájdú sa tu takéto krásne kúty.